Ahojte a poďte so mnou nakupovať. Tuto som išla do Teddy, hej. Chcel som tieto nechty, ale nakoniec som si ich nebrala. To som akože vám len ukázala tak, hej, pre zaujímavosť, lebo aj to sa mi páčilo. Toto je pekná ozdôbka, ale som to tam vrátila, takže nič. Toto ma zaujímalo pre môjho psa, lebo sa to veľmi hodí. Potom som pozerala tieto okuliare a nevedela som sa rozhodnúť, hej, ale nakoniec som si vybrala tieto. Potom sme išli do DMK, lebo tam som si potrebovala niečo kúpiť a to boli tieto vankúšiky, alebo proste maska pod oči. Takže tu som si zobrala, potom túto masku na proste celú tvár, tá len bola za 70% a to som našla voňavky. A potom som chcela tento akože balzám, hej, ktorý stál fakt, že malo, hej. A ostatné fakt akože stoja, že asi tak 2 €, hej. Takže potom som sa vrátila a zobrala som si. A toto bola Sabrina, hej. Proste jej voňavka, ale tá bola strašne drahá, takže tu akože ani tak sa mi nepáčila, ale túto som si strekla a tá bola strašne pekná, hej. Ale fakt sa mi všetky páčili, takže doporučujem hlavne všetky, hej. Potom som si zobrala túto čistiacu penu, hej, nie som žiadna kopírantka, lebo proste som to videla všelikade na YouTube, hej, a tak. Ale potrebovala som to, takže som si to musela zobrať. A zobrala som si túto aloe vera, to bolo pre moju pleť. No a vlastne to bolo všetko. No a potom ešte z Teddyčka som si zobrala túto ozdôbku, hej, proste za 20 centov, takže sa to oplatí a je to fakt, že pekné, hej. A potom túto, neviem, ak sa to volalo, ale máte to ukázané na tom mobile, hej, takže tak. No a to bolo asi, že všetko z môjho nákupu, čo som si zobrala, ešte som kúpila môjmu psovi taký hrebeň ako keby na česanie ako keby, hej, neviem, ak sa to volá, ale to je jedno. No a to by bolo asi všetko, takže to by bolo všetko, tak bye, pa.